Nohy už v pohode. Teda kúsok ma boli túto členok, či jak sa to volá. Ale jak sa rýka, čo boli, prebolí. Cuk, poveď na to. Takže zdrojte aj v kapitáčnych mremikremikoch. A prečo? 2 týždne točím a furt rovnaký to mremik. My umierame. Ja... Umierame. Naše mremiky umierame. Čo, vy nebuďte dementi? Sledovať to by vás bolo, ale tvoriť? Zjedol som fľašu kečupu, zjedol som celú horčicu, zjedol som celú tatárku, fíbkové čreva, konečne mám všetky. Ten seriál som dopozeral už asi 2 roky. Bi, čo sme to spravili? Našiel som diamant, všudy again. Sa pozerte, no! Tak nie som taký dobrý, jak tvoji spolužiaci zo školky, no. Sojový cuk. Cuk. Toto je dobré, hej? Je to trošku na úrovni MFK, ale je to o mne, takže sa smejem. Fifko na maratóne, kto ma zaznamená? Dúfam, že som tam som behal a nekráčal. No ukáž. A idem! A idem! Tempičko, tempičko máme! Bam! Fifčo! Nice! Nice. Ďakujem, je to tam. Tento nebol predo mnou. Pozrej, on má červený nápis, on nebežal maratón, hej? Aby si nedýkal. Z týchto typečkov som videl, no do hype, aby som na vás to točili si ma díky. Takýchto divákov si vám váš najviac. Obsah tvoria na Reddit, ešte ma to podporiť, ešte high five dajú. Toto je divák na úrovni. Nie jak vy, čo pozeráte toto video a sedíte na riti a nič nespravíte pre toto videjko. Ani ten postratila, ak tam nedáš. Keď prídem domov zo školy, toto malo byť gif alebo dačo. Tak si nevidel ten diel, tak nechápeš, ale proste ja som predtým utekal a ona ma furt doháňala. Furt som utekal a ona ma furt doháňala, až ma dohnala. Toto je síce úplne simple na výrobu, ale toto je kvalitný mremík podľa mňa. Toto je kvalitka. Toto sa vôbec nestalo, hej. Toto som dokázal, že ja som pro. Normálne hráš, táto hra má peknú grafika. To je maďarský hráč, ty debil. Je veľmi čosi. To čo je za peknú vodu? Takto vyzerá voda tejto. To, ak ste videl subnautiku, nechápeš? Ale proste ja som 3 s partou hral tú hru na wooden PC a potom som to zapol na mojom novom. Tak sa nečuduj, že som prvýkrát v živote videl vodu. Ako malé dieťa. Radosť. Fifko, myslím, že som na niečo zabudol. Fanúšici. Ak ste to zabudol, tak to asi nie je dôležité. Máš pravdu. Teraz som mrazík, Marilidu Shop Tabs fanúšikovské hry. Tam. Moknú, sorry. A ináč toto je celkom malý týpek na to, že ten zoznam tých hier by sa dal natiahnuť bolo na 4 metre. Fanárku v poslednej epizóde. Oh. Čo? To je presne to, jak som staval. A je to spojenie s Undertaleom. Bože, som aj kto to je. Čo? Toto je pecka. Toto je super. Toto je kvalitný obsah. Ďakujem. Aj vystil tú emóciu. To je super. A to si nevšimol? Čo? Čo? Nechápem, ten domček, že tam... Nerozumiem teraz, neviem. Nedopína mi tieto magra tipičky, nechápem. Nadišiel čas. Konečne zapojím to, čo mám v tom kompe. Nemáš za čo. No. E-shop Lidla príde na Slovensko. A oni majú nejaké oblečenie, to nemôžu pizzatašičky. To neverí, že mi donesú pizzatašičky. Toto by bola pecka. Rozvoz pizzatašičky. Oh, cuk 69, nice. OK. Jakákoliv postav Roll Stars, this is najlepší postava. Postava, ktorú nikdy hral. Táhle postava je lepší. Tak to som ja, no. Keď sa pozrieš na Fifko do Minecrafte. Čo je na ňom zle? Splňa svoj účel, splňa. Toto je ináč bieda, ako s e-games spolupracujem už asi 3 roky. Ja neviem, či je toto pomsta za to, že ich píšem furt s mekým i, ale ja nebudem ten prvý, čo túto vojnu skončí. Ešte čekujú, jak to furt tam... To mi nehovor, to nie naschvál, to F ešte nie je normálne, oni tam podľa mňa poťahli ešte v skicári tú nôžku a mi ja úplne nastraví, že a to sme spravili naschvál. Lebo takto nevyzerá normálne F. Normálne F je zrovno s tým ičkom, to je od nich troll. Being in Badu with automatic light bila. Toto presne poznám. Keď sa ide na hezo, ktorá má automatické svetla, zhasne sa a hneď... Pavu, ktorý sa za ním snaží dostať, Šifko, stavajúci si stĺp z piesku. Toto nie je pekné, ale... Hej, čo máte furt s tým momentom? Sajem remiky na Minecraft a žiadny maratón. Človek zabehne za 5 hodín 40 minút celý maratón a žiadny remik k tomu. Ja budem plakať. Ucite, máme iba bohov, toto najväčší týpek. Ja ho ešte takedy musím vidieť, ty vole. Dlho som dokreslil a Fifko Strasa Galaxy už jakú hrivu mám. Čeku, dobre. Fifko, keď sa rozhoduješ natočiť, to nie je remiky každé 2 týždne. Piatok, Minecraft, keď mám kockatú náladu. Úplne ktorýkoľvek blok existuje. Fifko s torčkou v ruke už pripravený. Ešte ak študuje to, čo je za blok. Čo to je? Fifko, kam si pošol? To som ja. Ďalší debil ma spotol. To normálne ma tu spotujú ľudia. To je už sila. To je už sila. Toto je nejaká podivná optická ilúzia. Čo je toto zase? Čo je toto? To je nejaká nová odroda tých dementných Andyho elitov. Tu som ja, tu v okne som ja, tu v ruke som ja, tu som... Čo to je? Počkaj.
Počkaj, to je moja postava vo Fortnitoch. Kde sa to dá kúpiť? No počkaj, toto som nemyslel zo srandy. To chutilo jak didovsko za 15 centy, tvarím sa tam veľmi nevhodne tej vytrhnutý ksicht z kontextu. Chutila jak 15 centová zídla. Ale ja nehovorím, že Lidlová 15 centová je zlá. Lidlová 15 centová je výborná. Lacná, chutí to lacno, ale ja mám rád lacnú chuť. Fifko, toto áno. Ty občan to nebeží okolo. Konečne v remix maratónu. Ďakujem. Už serte na tohto typka furt. Furt píšte, že vyzerám ako on. Pestor čeká mi na krok. Aspoň 4 v ruke. Toto nie je liek na depresiu. To ešte podporí tvoju depresiu, lebo takého psa nemáš. To je úrie. Veď to je jasný redstone. Není to Iron, je to zlato. Dementi Emerald. Čak si neba srandu. Teda dúfam. Bo aj nejaký fake fifko má 20 trofejí na krovovi ako ja. To je už dosť zle. Hej, zlízajo. Vtipeč. Sme sa pobavili, zajo! Hovado. Toto je týpek, normálne on maká za všetkých z vás a vy mu to aj neabotujete. Stále môžete na tých 10k lajkov, ja to spravím. Fifko videl nové... Nedali, že? Nedali 10. Počkaj, neverím. 10 hodín Gandalf Challenge, 10... Stále môžete na tých 10k lajkov, ja to spravím. Fifko videl nové... Nie, to má ozaj... To na mňa nemôžete vyťahovať takúto starú špinu. To nemôžete, to mi nemôžete takéto robiť. A ja... A oni to váš... Jak si to môžete pamätať? Jak si to môžete? Rok dozadu byť dementi... Ja to ne... Jak to môžete? Niektorí proste žijú pre tento moment? Alebo čo to vyšlo pred rokom? Vy žijete pre ten moment, aby tam bolo 10k lajkov? Alebo čo? To normálne, verím tomu, že sú ľudia, čo každý deň si refreshujú to videjko, aby tam bolo 10k celý rok. Boha, tak vy ste sprostí. A teraz, kedy 10 hodí moju verziu? Alebo originál verziu od Drahomíry Masarykovej a Miroslava Martina? Daj v ankete. Keď som slúbil, tak čo mám robiť, no? To si robíš srandu. Freeboxy, Japonsko, Mexiko, pivko, toto je zle, aj toto je zle. Ja som to platil sám. Učiteľka, je pes mysl, zrach, čuch, sluch, mať a chuť. Ja dokážem počuť obrázky. Nedokážeš počuť obrázky. Ja intelektuál, toto počuje každý. Pozdravím video, ktoré naopak, tak to si debil. Kreatorko, dokonečne v hre, už? Už to spustil aj pre ostatných? Jak to, že typek z 18 odberateľov má svoj kód a kde mám ja svoj kód? How can you create our own creator code? It's not possible at the moment, it's currently only selected content creators. 9-18 subs má, superstar, kde ti môžem napísať? Sračky! Všetci, nemôžeš spraviť meme s chemickým prvkou, nikto tomu nebude rozumieť. Ja, med rastlík, to je ono. Chlapci, týmto brevíkom by si to ukončil, už sme na spodku. Už sme posledné vrstve Redditu. Ďakujem za vaše príspevky, ďakujem všetkým, čo to ešte držia pri živote. Ak sa páčilo, lajky od brzy, majte pekný deň. Lúčo sa vám, Vivko. Čus. Boha. Poďme zaspomovať ako Supercell, chcem svoj vlastný kódik. Chcem svoj vlastný kódik proste. Halo, F9.